také malé mesto Holíč má toľko skvelých športových priaznivcov, ale hlavne športovcov, ktorí šíria nielen dobré meno mesta Holíč, ale aj tých športových inštitúcií, ktoré v meste sú a ktoré oni reprezentujú. Týmito slovami sa prihovoril primátor Zdenko Čambal účastníkom slávnostného stretnutia s osobnosťami holíckeho športu. Na tradičnom podujatí 30. januára v Zámockej vinárni v mene mesta vyjadril poďakovanie vybraným športovcom za ich aktívnu činnosť a mimoriadne športové výsledky v uplynulom roku. Za dosiahnuté výkony boli na návrh športových klubov a škôl udelené ocenenia 13 jednotlivcom a jednému kolektívu. Krátkou charakteristikou ich postupne predstavila Ivana Poláková z oddelenia kultúry a športu, ktoré podujatie pripravilo. Po zápise do pamätnej knihy mesta úspešným športovcom odovzdal primátor so svojím zástupcom ocenenia v podobe najnovšej reprezentačnej knižnej publikácie o Holíči. Za mimoriadne výsledky v ľahkej atletike boli ocenení 6 jednotlivci rôznych vekových kategórií. Za dosiahnuté úspechy v športovej streľbe si ocenenia odniesli 2 mládežnícki strelci. Po jednom ocenenom mali kategórie silový päťboj, ako aj dostihový šport a poprvýkrát i triatlon. Robert, ktoré z dosiahnutých úspechov na športovom poli z ostatného obdobia si ty osobne najviacej ceníš? Tak určite je to asi úspech v maďarskom derby, pretože je to v podstate vrchol tej našej disciplíny, tých dostihov, takže asi to maďarské derby. Dosiahol som už nejakých 140 dostihov, za poslednú sezónu som dokázal vyhrať 3 klasické dostihy, tak aj preto hodnotím tú minulú sezónu ako najúspešnejšiu. Určite je to úspech na Havaji, kde som sedel 4. miesto v kategórii juniorov a boli to majstrovstvá sveta, takže je to asi taký môj najväčší úspech v doterajšej kariére. Bol to zatiaľ ten najvyšší cieľ, pretože triatlonu sa venujem 2 roky a predtým som hrával ľadový hokej, takže ešte som nemal veľa času na dosiahnutie väčších úspechov. Za mimoriadne výsledky vo vysokohorskej turistike získali ocenenia Pavol Krčík a Lukáš Prošvic. Úspešne zdolali najvyšší vrch Alp a západnej Európy, 4810 metrov vysoký Mont Blanc. Bolo to super pocit, stáť tam akože na vrchole, vlastne tady v Európe, v západnej už sa nedá akože výjsť vyššie. Tento výstup sme dali až na druhý krát, prvýkrát nám vlastne nevyšlo počasie a nejaké zdravotné problémy, výškové nemoci a podobne. Medzi ocenenými bol aj mimoriadne úspešný kolektív Stavu Impexu Holíč. Účastník extraligy v stolnom tenise v minulom roku vybojoval titul majster Slovenska. Ten posledný úspech sa najviac cení, ktorý sme dosiahli, no a ten cieľ, ktorý sme dosiahli ako minulom roku, že by sme ho chceli ako obhájiť. To znamená, že proste to najťažšie by som povedal, už máme akože za sebou, ale ešte nás čaká veľa práce. V rámci oficiálnej časti primátor odovzdal ešte 3 ďalšie ocenenia. Za prípravu minuloročnej veľkej ceny mesta Holíč, konanej v rámci seriálu Cyrilometodský maratón 2014, si prevzala pamätnú plaketu trojica hlavných organizátorov Hana Galková, Roman Švec a Dušan Chanečka. Dosiahnuté výsledky sú pre každého športovca výzvou i motiváciou. Aj ocenení holíčski športovci sú odhodlaní v doterajších úspechoch pokračovať. Samozrejme zbierať tieto klasické triumfy, tie najväčšie dosti vyhrávať, tak uvidíme, ako sa bude dariť. Chcel by som sa na Havaj vrátiť v nasledujúcich rokoch a vylepšiť svoje umiestnenie aj čas a niekedy v budúcnosti absolvovať aj Ironmana. Na pláne teraz máme, dúfam, že do budúcnosti akože niečo ešte možno vyššie. Uvidíme, záleží to podľa financií. Môj sen by bol, že keby sme sa, dajme tomu, dostali do nejakého poháru a tam by sme sa nejak patrične mohli nejak presadiť s týmto družstvom. Lebo to družstvo momentálne hraje dobre. V záverečnom slávnostnom prípitku primátor zaželal prítomným športovcom veľa síl a entuziazmu na ceste k dosiahnutiu vytýčených cieľov. Vyjadril presvedčenie, že tým najúspešnejším bude môcť pri tejto príležitosti odovzdať ocenenia na budúcoročnom slávnostnom stretnutí s osobnosťami holíckeho športu.